Tak vás opět zdravím. Chceme si dnes upiecť bublaninu. No, my si narežeme ovocie. Máme barácky, takže urobíme baráckovú bublaninu. Tento sú dosť veľké, takže si ich musíme narezať. No a potom Silva, pripravíme si je všetko, čo treba. Cesto, hlavne cesto, vajíčka. Čo vanilkový, prášok do pečiva. Však všetko ukážeme. No, takže ukážeme všetko. No. Začíname tak, že si dáme do misky múku, cca pol kila. Dáme štipku soli. Yes. Dostate. No. Pridáme. Čo pridávaš teraz? Cukor. Cukor. Koľko? Lyžičky. Lyžičky. No. Potom dáme vanilkový cukor dvakrát. Aby bublanina bola fajná bublaninová. No, dáme si kypliací prášok tiež dvakrát, že by bublanina bola vybubnovaná. Tak. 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 No. No, toto si dobre premiešame. Túto zmesku. Dobre si premiešajte. No a keď máte dobre premiešané, tak si dáme mokré teraz ingrediencie. Doteraz sme si dávali len suché a teraz idú mokré. Ale nie také nočné, mokré. No dobre, dáme mlieko. Koľko tam je asi? Asi tak 2 deci mlieka. A Silva vajíčka. No tá ešte nemiešaj, Silva. Počkaj, čo? Potom sa ti bude ťažko rozmiešavať. Ešte tam je kompot. To nevadí, ale toto ti bude. Nebude nič. Nebude nič. Aj tak. Koľko vajíčka dáva? Dve dávam. No. Takže dáme dva vajíčka. Tak. No Silva už aj toto. Hej. Môžem naliať? Liať? No. Ja neviem, koľko ti treba. To tú šťavu, viete, z baráckoch. Ešte? Daj, daj. Ešte? Z kompotu. Ešte, daj. Zo z tých baráciek. Zo z tých zavárení. No, tá už som dal všetko teraz. To nič? No, keď bude treba, tá ešte dáš toto. Múku. A ešte aj nové nezávam. Nedáme múku. Nedáme už múku? Nie. Nie. Bolo šťavnáte, fajne. Aby boli dobré, aby boli bublaninošné.
takhle dobře. Olej. Olej. Asi taky třetí a pol oleju. No a toto fajně přeměšáte. A to, to fajný bokej je to ten jednoduchý koláčik. A dobrý. No, však uvidíte ještě, jak my to pečieme. Keď sa nám nepokazí rúra dovtedy. No, my máme veľmi veľké šťastie. Nie, Silva? No dobre, premiešate si to všetko poriadne a dáme to na plech. Nie? Vylejeme to na plech. Ukážem vám za chvíľu. Niekto mieša sebe kľudne. Takže tuto zmes, ktorú sme si pred chvíľou pripravili, sme si vyliali na masný papier. S tým sa hrať netreba, lebo to nemusí byť presne rovno, z toho sa nestrieľa, že by to malo mušku. No, keď máte vyliaté na plech, tak si dáte ovocie takto do bokeji. Toto, čo vidíte, to sú jahody. Ešte nám ostali jahody, tak dávame to všetko. Všetko, my všetko, čo máme, všetko dáme. Mm-hmm. Čip-čap. Čip-čap robíme. A čím robíme čip-čap, tým chutnejšie to je potom. Áno. Takže tak si porozkladáte všade, že by boli. Tak. Silvu vám radšej neukážem, lebo ona teraz chmurava je. Silva je chmurava. Silva. Čaute. Nie ani chmurava. Len mutné oči má, bo nesrala dneska. Máš zapchu ešte stále, Silva? Hej? Ja musím ísť ti kúpiť toto preháňadlo. Jak sa to volá? Regulák, štiak? Vyprošťovák. Vyprošťovák to nič. Gutalax, no. Toto je dobré, Gutalax. Toto ti kúpim. No dobre, keď máme ovocie poukladané, alebo porozhadzované, no moja žena ešte tam chce džemik, ale neviem, či sa rozhodne tam dať. Jaký máš džemik, Silva? Jahodový. Jahodový džemik má, vidíte. No. Jahoda. To je jahoda. No, čo? Teraz šedzi a rozdumuje, že či tam má dať. Dám to trošku. No, či tam má dať, alebo nie. Tak, daj to. Keď máš rada to ten džem, tak daj si toto, čo máš rada. Áno. A vy si takisto môžete robiť bublaninu, jakú chcete. Nemusí byť baracká. Môže byť aj iné ovocie môžu byť. Nie? Môžu byť iné ovocie. Slivky, jablka. No, teraz máte možnosť aj čerstvé. Čerešne. Tá už čerešne už pošli, no, už nie sú, už len zavárané. Ale ja hovorím o čerstvých ovociach, hej?
orechy. A orechy na bublaninu čaje, jaj. Nerobte si srandy, já robím recept a já ho robím vážně. Takže pluk, klídek. No, všetko? Mm-hmm. Či ještě tam dačo? Chceš dať? Nedáš navrch troška tak muku? Ne. Netreba? Netreba. No dobré, no. Takže rúru máme už zapnutú, predhriatú, takže ju môžeme to rovno dať do rúry. Ja som sedel, teraz som stal, preto som tak spravil. Aj, ale tá dobre vyzerá. Uvidíme, jak bude chutiť, ale mala by chutiť dobre. Nie, Silva? Hej. Že mala by chutiť dobre. No. No, a nech sa pečí. Zavrieme a asi tak 20 minút na 180. No už vy uvidíte, viete, že či z vrchu je upečené, mm-hmm. či nie. Vyberieme a potom vám ešte ukážeme, ešte čo s ňou spravíme. Tak, milí priatelia, my už máme upečený, fajne vonia, fajný mekučky, šťavnatý. Normálne rozplýva sa na jazyku, takže čo vám budeme ešte povedať? Čau, Lenky. Poďte rýchle. Čaute, majte sa.